stredu 22. mája sa stretli zástupcovia banskobystrických firiem s podnikateľmi z Ukrajiny zo Sumskej oblasti. Stretnutie iniciovala Slovenská obchodná a priemyselná komora. Cieľom stretnutia bolo rokovať a pritiahnuť tak investorov do regiónu. Prišli firmy z oblasti strojárenstva, stavebníctva, potom obchodné spoločnosti, ktoré sa zaoberajú veľkou obchodom, malou obchodom, hlavne čo sa týka potravín. Čiže dá sa povedať, že relatívne sa zalicovali tie firmy ukrajinské a naše, ktoré vlastne by chceli vyvážať alebo spolupracovať s Ukrajinou. No, my budeme prezentovať priemyselný park Šalková a hovoriť o možnostiach rozvoja cestovného ruchu. My by sme chceli pripraviť také produkty cestovného ruchu, alebo pomôcť pripraviť také produkty cestovného ruchu, ktoré by boli zaujímavé pre ukrajinských návštevníkov. Pripravujeme propagačné materiály v ruskom jazyku, takže verím, že táto ponuka bude akceptovaná a bude prínosom a zvýši sa počet návštevníkov z Ukrajiny. Predbežne som sa oboznámila s oblastiami, ktoré sú dnes prítomní a veľmi nás zaujíma tá oblasť Sumska, lebo tam je veľmi vyvinutý priemysel a vzhľadom na ekonomický rozvoj Ukrajiny dnes myslím si, že naše výrobky pomôžu minimálne šetriť energiu a proste nefinancovať veľa za kúrenie výrobných hál. Poznáme Slovensko, ľudí, kultúru. Naším úsilím je dostať sa bližšie k vám a nadviazať obchodné a podnikateľské kontakty. Máme blízko v kultúre, jazyku. V tom nevidím žiadne problémy v komunikácii. Máme už podpísané okolo 50 zmluv, vrátanie medzi mestami, menšími obcami, medzi samosprávnymi krajami. Počas stretnutia podpísali zástupcovia dohodu o vzájomnej spolupráci medzi Banskobystrickou regionálnou obchodnou a priemyselnou komorou a Sumskou obchodnou a priemyselnou komorou. Toto je už naša tretia dohoda, čo máme podpísané s ukrajinskými obchodnými komorami. Prvú sme podpísali v roku 2011 so Záporovskou obchodnou komorou. Tohto roku sme s Dniepropetrovskou komorou podpísali. No a teraz vlastne s touto Sumskou a Mykolajevskou, čiže už máme 4 dohody o spolupráci. Predlani sme boli na obchodnej misii v Záporovskej oblasti. Bolo s nami asi 6 podnikateľov našich, našli si tam spolupracujúce firmy, jedna dokonca veľmi úspešne a dosť veľkých objemoch vyváža na Ukrajinu.